Wait. What do you like about this girl? I mean, there's like a lot of things I'd probably start with. I like the way she smiles. She got me staring for a while. Práve som prišla domov z práce. Bola som v akcióne a mám tu plnú tašku vecí, ale vravím si, že to asi nechám na nejaké samostatné video, pretože je toho celkom dosť. A väčšinou sú také veci na vyrábanie a také maličkosti, takže asi si to necháme samostatne. Mám tu ešte jeden mini nákupček, pretože som bola v Kauflande, chcela som kúpiť len nejakú zeleninu, takže to som kúpila, to vám môžem ukázať, ale to je fakt 5 vecí možno dokopy. Nechcela som nič ťažké, pretože som mala tú tašku z akciónu, plus som mala batoh s notebookom, v ktorom sú ešte ďalšie veci a tak. Kúpila som aj nejaké veci pre vás do súťaže, čo sa chystám vám spraviť, takže to vám ešte musím dať na jednu kôpku všetko a potom vám to všetko samozrejme aj poukazujem. Ale len som vám chcela povedať, toto sa kocúrom mňa obšuchuje, len som vám chcela povedať, že ja mám také šťastie. Ja mám dneska fakt, že dobrý deň a pritom som skoro vstávala a celý deň v práci, možno som taká unavená, že to takto vnímam, že som takto úplne KO, ledva som už išla, keď som išla domov, je 7:45, teraz som prišla, takže dnes už toho veľa nestihnem. Každopádne prídem, vonku je dnes krásne, slnko svietilo celý deň, teraz je tam tiež celkom pekne. Tuto spoza rohu vykúkne to ušaté malé teliatko, ten náš pes roztomilý. Tak sa vždy teší, keď ma vidí, že sa vždycky počúra z toho. Dúfam, že z toho vyrastie, ale teda od šťastia. Od šťastia sa počúra vždy. Potom vojdem dnu, už tuto pri dverách vždy čaká môj kocúrik tento. Však je ty? Ten ma vždy čaká už pri dverách, keď vchádzam a začne vždy vrnieť, keď ho začnem chytať a objímať. No a to malé sa tu niekde potuluje, to je absolútny ignorant, ani neprišla sa pozrieť, že som prišla domov. Takže môžeme ju ísť nájsť napríklad, ale vôbec neviem, že kde sa pohybuje. Podľa mňa bude spať v posteli, to by bolo také typické. Ale proste, že mám také šťastie, že tu mám tieto tri tvory roztomilé. Môj dom, tuto to vonia opratými vecami a už ju vidím, dobré ráno. Taká stará pata. Kimi, čo sa bojíš? Ahoj. Ahoj, zlatuška. Ahoj, ty malá, ešte sa naťahuješ. Áno. No a už tu máme vrnenie. Zapneme ju. Ona je taká ukečaná. No uznajte. Čo viac si môžem prijať? Moje. Takže len som vás chcela pozdraviť. A idem vám ukázať ten nákup, aj keď tam mám fakt len 5 vecí možno. Možno 6. Uvidím, čo som tam vlastne kúpila. Kúpila som paradajky, kúpila som uhorku, kúpila som redkvičku, pretože som chcela tú zeleninu. Otočím kameru. Toto je celý môj nákup. Kúpila som vodu, ktorú som celú vypila, pretože som bola smedná. Paradajky. Redkvička biela, pretože ja ju mám veľmi rada a priateľ zistil, že ju má rád tiež v 30 rokoch. Potom tu mám nejaký šalát, nič lepšie tam nemali, takže aspoň toto polníček tuším. Potom som vzala nejaký chlebík, tento slnečnicový mám rada a bol ešte teplý, keď som ho brala. Teraz už nie je teplý, ale krásne vonia. Normálne tá taška celá voniala, keď som s ňou pohla. Potom klasická uhorka jedna. Potom som vzala nejakú takúto pizzu, keď bude priateľ sám doma. Tak toto hodí len do rúry a bude mať rýchly obed alebo večeru. Bože, nevytiahnem to. Jemná saláma. Pretože som si vravela, že by som chcela spraviť také cestoviny so zeleninou a so salámou na taký štýl šalátu. A tam je najlepšia práve, keď je to takáto celá rolka, že si ju tam viete nakrájať na také kúsky, ako chcete. A ja mám jemnú salámu naozaj rada. A ešte, to je v tej druhej taške, ale vzala som zase dva tieto čaje. Jeden pre mňa a jeden vám do súťaže, ale tam budú ešte kopec iných vecí, len tento čaj, viete, že ja vám ho ospevujem, odkedy som začala natáčať. Takže keď už som si ho brala, vravím si, že jednej z vás ho musím zobrať tiež. Takže tie som vzala dva a tie som narvala tu do tej tašky z akciónu. Prišla jar a to znamená čas presadiť všetky moje vnútorné kvietky. Toľko to som ich zahromadila za tie 2 roky, čo tu bývame. Sama som z toho šokovaná a je toho teda o dosť viac, ako som čakala, keď som začala presádzať.
Minule sa vám taký super rýchly recept počas vlogu páčil, takže si vravím, že môžeme si ho dať aj dnes, pretože ja mám práve 30 minút obednú prestávku, takže niečo musím rýchlo vytvoriť. A keďže vidíte toto množstvo jahôd, ktoré tu mám, to sú domáce jahody z mojej záhradky, ktoré potrebujem spotrebovať. A tak si vravím, že čo s nimi, takže som si vymyslela, že by som si spravila také tie guľky s jahodami. Pozrela som sa, čo mám v chladničke, a teda vzniklo z toho toto. Dala som sem 150 g rozmixovaných vločiek namiesto toho, aby som dávala čisto múku. Potom som dala cca 70 g múky a potom som dala 30 g proteínu. Kľudne môžete dať 250 g akýkoľvek jednej múky, keď chcete. Ja som teda to chcela spraviť trošku ľahšie, takže som dala tú z vločiek rozmixovaných. No a potom, keďže som chcela dať ešte proteín, jednu naberačku 30 g, tak potom som už len múkou doplnila to, čo bolo treba. Nejaké sladidlo, ja budem dávať javorový sirup, asi neviem, jednu lyžicu možno. Jeden celý tvaroh, 250 g, toto je teda jemný, odtučnený, a jedno vajíčko. To zmixujem, spravím z toho cesto a potom je už len na vás, či budete to plniť tými jahodami a dáte to potom variť. Keď vyplávajú, tak necháte ešte 2 minútky guličky. Alebo ja rozmýšľam, keďže nemám veľa času, ako vravím, mám 30 minút, že z toho spravím cesto, spravím iba z toho cesta nejaké guličky, ktoré uvarím a jahody rozvarím a týmto ako keby polejem. Čiže nebudem strácať čas tým obalovaním jahod do guličiek. Takže uvidím, čo z toho nakoniec vznikne. Tak to zatiaľ. A idem sa do toho pustiť, lebo sa ponáhlam. Baby, it's our conversation. She's my favorite notification. She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now what I ever. It is what it is, man, whatever. Guľky už vyplávali, takže teraz ešte asi minútku, lebo minútku už plávajú. Vzadu sa mi rozvarili jahody, pridala som nakoniec maslo k ním, takto, aby ste to videli lepšie zaostrené. Vidíte, že tu je maslo, takže som to rozvarila spolu s ním. Tu už som si nachystala na servírovanie taniere. Tu dám tie guľky, keď ich vyberiem. Nejaké jahody dám ešte navrch, takto čerstvé. Možno dáme nejaké čučoriedky, ktoré tu mám doma. Samozrejme, že som do cesta zabudla dať to sladidlo, takže som ho dala do jahôd. A potom som si ešte tuto vytiahla z chladničky, mám tam otvorenú kyslú smotanu, takže asi dám ešte navrch vždy taký malý kopček, pretože si myslím, že by to mohlo byť fajn, také svieže. To má priateľ nejaké vitamíny, takže takto. A jemu tam možno ešte šuchnem trošku nejakého kaká alebo granka, on to má rád. Tieto jahody sú hrozne dobré rozvarené s maslom a s javorovým sirupom. To som nerobila poslednýkrát. Moja porcia vyzerá takto. A priateľová porcia vyzerá takto. Mám tu takého melónového žobráka. Frej, frej. Stále tu žobra odo mňa melón, takže som jej dávala celý čas. A teraz už nech si ho užije. Milovník melónu a banánu sme zistili. Zatiaľ sme iné veci neskúšali, ale za týmto sa ide naozaj potrhať. Oveľa viac ako za granulami. A má kopec vitamínov v tom, v melóne aj kopec tekutiny, takže super. A už má, môžete vidieť to obojok na kliešte, pretože už stihla mať dvoch kliešťov iba tuto na dvore. Takže zatiaľ má takto obojok a uvidíme, čo ďalej. Pýtali sme sa aj na rôzne tie pipetky, to sa odporúča menším plemenám, na tieto veľké to vraj nemá taký účinok, že tu sú lepšie práve tieto obojky, nám bolo povedané, takže uvidíme. A ešte čo by som vám povedala, aké novinky k tomuto. Už vieme sadni a už vieme zostaň a poď, čiže keď ju nechám niekde na mieste, povieme jej sadni. Zostaň a potom ja vlastne kráčam po dvore niekam na opačnú stranu a poviem jej zostaň, tak sedí a až keď jej poviem poď, tak za mnou pribehne a dostane teda nejakú piškotku, pretože zatiaľ to trénujeme. Hlavne priateľ to s ňou trénuje, samozrejme, je to jeho pes, tak trénuje, ale už skúšam aj ja teraz. Teraz sme same doma, takže som ju trénovala ja, aby to nezabudla, sme si dali chodenie na vodítku, sadni, poď, zostaň a všetky tieto veci. A podľa mňa je to celkom ide na to, že je teda malička vekovo, nie veľkostne.
Vítam vás znova z môjho gaučiku tu u mňa v pracovni, pretože som si povedala, že keď už som naličená, lebo som vám točila úplne iné video, tak to využijem a rovno vám ukážem. Tuto mám taký balíček nachystaný pre maminu k jej narodkám. Narodkám a zároveň bol deň matiek, čiže mala dva sviatky, počas ktorých som s ňou nebola, pretože naši boli odcestovaní, boli v Mexiku 3 týždne, cca 3 týždne. Každopádne počas týchto dvoch sviatkov, takže som tu mala takú jednu taštičku, kde som jej dala darček k narodeninám, no a postupne som jej k tomu prihodila aj teda takú maličkosť ku dňu matiek, takže vám to ukážem. Možno to bude slúžiť pre vás ako taká inšpirácia, keď budete niečo z tohto zháňať, alebo niekto v okolí bude mať nejaký sviatok, tak sa môžete inšpirovať, čo takému kúpiť, čo by ho mohlo potešiť. Takže idem vám to ukázať, otočím si kameru a už sa na mňa chvíľu nebudete musieť dívať. Taštička, myslím, že sama o sebe hovorí, čo sa v nej bude ukrývať, okrem iného. Takže takáto Nespresso taštička, kde som postupne pridávala tie vecičky, čo pre ňu mám. A mám pre ňu teda tričko, takéto, toto je jej obľúbená farba, takáto cyklamenová. A je to teda Tommy Hilfiger, ja myslím, že som jej brala S-ko, áno, a je teda celé takéto cyklamenové. Jediné, čo má tuto dole, tak to Tommy Hilfiger, neviem, či to mám vôbec rozbalovať. Potom to už neposkladám určite tak, ako to bolo, ale čo by som pre vás neurobila? Takéto cyklamenové obyčajné tričko, normálne okrúhly výstrih. Môžem to potom rovno odchlpiť, keďže to tu na gauči po mačkách vidíte mám. A tu dole to má len toto TH, Tommy Hilfiger, len takto značku. A myslím, že ešte na rukáve som to zahliadla niekde, že to má, aha, tuto takto klasika, ako to máva. Ona má rada Tommy Hilfiger ako značku všeobecne, plus toto je obľúbená farba, tak som si povedala, že prečo nie, keď som ho na e-shope zbadala. Potom, čo ste už mohli vidieť, tak som jej spravila ku dňu matiek tento kvietok. Ja aj každý rok ku dňu matiek spravím nejaký kvietok. Pred dvoma rokmi som jej háčkovala narcis, minulý rok som jej háčkovala tulipán a teraz som jej teda uháčkovala, čo to je toto, klinček? Neviem, ako sa to volá. No proste tento, taký ten tradičný retro kvietok, ona ich má rada, takže do zbierky, do vázičky. Ja to budem asi takto ukladať okolo seba. Potom, toto som vám už niekedy ukazovala, som uhačkovala takéto vrecúško a je na ňom srdiečko, takže pre moju maminu ako stvorené. Tuto som dala koráločky a dá sa to stiahnuť. Takéto handmade výrobky, ako keby som ukazovala darček, keď som mala 6 rokov a vyrábala som obrázky všetkým. Potom som jej vzala nejakú mňamku, toto je teda turecký med, teda nugatová tyčinka to volajú, s kávou, mandľami a karamelom. Ona je taká ako ja, čiže sladké, to je pre ňu. Potom som jej vzala tieto 3 Nespresso kávičky, to som vám myslím spomínala. Zobrala som jej túto filtrovanú, to majú ako novinku, potom vanilku a potom nejakú ochutenú túto chiaro, vôbec neviem. A potom som jej vzala 2 šálky. Pretože ja som jej rozbila šálku. Oni mali takú bodkovanú šálku, priesvitnú s červenými bodkami, ktorú používali vyslovene na čaj. Každé ráno oni robia čaj, kde dávajú citrón, med a to pijú k raňajkám. A ja som jej jednu rozflákala, mali 2. A vôbec som ju už nikde nezohnala, pozerala som v IKEA, už ju nemajú, pretože to bolo dávno, roky dozadu. Na všelijakých bazároch som pozerala, online som pozerala, nikde také nič nie je. Keby ste vedeli o takejto cca šálke, priesvitnej, na ktorej sú červené bodky, dajte mi vedieť, pretože ja ju musím kúpiť mamine za tú, čo som jej rozbila. Ale zatiaľ som teda kúpila aspoň takéto, čiže sú priesvitné znova. Tuto majú uško, tak ako mali tie jej, ale namiesto bodiek sú na nej takto jahôdky. Mne sa páčia veľmi. Zobrala som jej rovno 2, nech ma teda sadú, pretože nekúpim jej jeden, aby mala taký a taký. Takže dúfam, že toto bude náhrada za ten, čo som jej rozflakala, keď som bola doma. Pretože ma to mrzelo, viem, že z toho pijú každé ráno proste, takže odvtedy som stále hľadala nejaký taký, ktorým by som jej to mohla vynahradiť. Takže tento. Potom to zavriem, pretože jednou rukou to by bolo nadlho, tu je druhý. No a potom teda Pandora, ona má ten náramok, ako som vám vravela, kde sa navliekajú tie korálky a ja som jej teda vzala jednu koráločku, tak to naživo vám ju ešte ukážem, minule som vám do nejakého videa dávala iba fotku, ale ja neviem, či to jednou rukou znova zvládnem. Tuto to zrýchlim, len aby ste vedeli. A podarilo sa mi to. A to je takáto Pandora jahôdka. Takáto úplne roztomilúčka, malá, teda červená jahôdka, strieborné a ono to tu takto navliekli na stužku. Páči sa mi veľmi, ja vám to ukážem aj zblízka, zblízka. Čak je nádherná, povedzte, čo vravíte. Mne sa veľmi páči a teším sa, čo na ňu ona povie. Pretože ona má práve tie gorálky takto do červená väčšinou na tom náramku.
Zavriem. Čakajte, aby to bolo pekne, tak ako to má byť. Takže Pandora. No a posledná vec, to som tam ešte nezabalila, tu mám nachystaný papier na to, bude tento tanierik s hruškou, pretože táto zelená, vy uvidíte trošku viac do žlta na kamere, ale ona je trošku zelenšia. Tak ako keď vytváram tieň, taká je asi v skutočnosti tu dole, kde vidíte ten tieň, taká zelená, ale taká naozaj zvláštna. Ona má práve takú zelenú v obývačke, kedy si dávno si tam takú zvolila a ako farbu a kombináciu teda tej zelenej a oranžovú. A v tej zelenej je hrozne ťažké niečo nájsť momentálne, skoro nikde nič také nie je. Ona proste 2 roky zháňala také zelené deky, aby sa jej tam hodili. Takže fakt, je to taká blbá farba, nezvyčajná. A keď som zbadala tento tanierik hrušky, tak presne v tom tieni musela som jeho zobrať, že si ho dá na stôl v obývačke a na to si dá nejaké dobrotky. Ako vravím, mám po nej toto chrumkanie dobrotiek večer pred telkou, takže vždy pred telkou oni majú nejaké korbáčiky, nejaké oriešky, niečo sladké pre zmenu. Proste vždy tam je niečo, takže to som jej vzala, že to sa jej tam bude hodiť a zároveň to teda využije a páči sa mi veľmi, mne sa hodí k nechtom. To je ten lak inak z toho HM-ka. Zatiaľ som z neho úplne nadšená a veľmi som s ním spokojná. Tuto som si nalepila smajlika na jeden prst. Krásna farba, úplne žiarivá a tu vidíte na hodinkách Kimi. OK, ja to tu idem znova upratať nejako krajšie, toto odchlpiť, toto schovať, toto zavrieť. No, mám čo robiť, ale chcela som vám to takto ukázať, tak dúfam, že sa vám to páčilo. Musím vám to ukázať, aj keď vyzerám šialene, pretože ráno teraz som vstala, som si dala štipec do vlasov, mám na sebe pyžamo a to je všetko. Ale tu máme nové periny, to som vám síce ukázať nechcela, ale keď už to tu vidíte, to sú letné, takže sú tenšie, ale sú to jedno lôžka a keďže na jedno lôžka nemám navlečky, takže musím si nejaké kúpiť, ďalší dôvod kúpiť si navlečky. Tu je vankúš, kde som dala prať návlečku, to je taký ten špeciálny, ktorý používa priateľ, takže som to zatiaľ sem položila. No ale toto je tá hviezda programu, kvôli ktorej som vám to chcela ukázať. Už sú navlečené z jednej strany teda takéto nádherné jahôdky a bodky a z druhej strany kvietky. Navlekla som to takto a vyzerá to úplne roztomilo, ešte to aj vonia, ako je to opreté. Opreté? Opraté. A takto idem ďalej, nech to vidíte v celku. A ja som nadšená, už sa teším, ako si tam večer pôjdem ľahnuť. Ešte takto z druhej strany. Takže Primark, ak by ste mali záujem. Sadu. Zostaň. Zostaň. Ideme na to, ideme sadiť. Tuto máte tie šaláty, čo som vám minule pri vlogu spomínala. Celkom sa im darí, tento jeden už som otrhala, preto je taký úbohý. Tuto sestra strihala vtáči zob, tak toto zastrihovala, ako môžete vidieť, do jednej roviny. Tuto pes oberá jahody. Freja, nesmieš. No, a tu ideme teda sadiť. Čo som si kúpila tentokrát? Červenú papriku dáme, túto beluga. Potom dáme klasickú, túto žltú papriku. Paradajky dáme takéto žlté, maličké, potom dáme tieto kolíkové, červené. A tretie, na schvál som kúpila každú inú. Tretie sú nejaké Sunny Boy. Čak to môžem vybrať. Tretie sú takéto. Uvidíme, aké ktoré budú. No a potom som ešte, tento tam pichnúť, potom ešte uhorky, šalátovky dlhé. A posledné tu je cuketa. Tá už bola takáto ubohejšia, ale zase ona dobre rastie. Aspoň teda minulý rok mi dobre rastla, tak verím, že sa ešte vschopí. Ideme to nejako rozdeliť. Pravdepodobne sem dám paradajky, pretože minulý rok sa mi kadetade už potom válali, keď boli veľké. A keďže tu sú maliny, tak sa to spájalo. Takže asi tu dám paradajky. Tu dám cuketu, k tomu nech sa ťahá. A tu dám asi tie papriky a uhorku. Uvidíme. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now what I ever. It is what it is, man, whatever. Whatever. Is it okay? Whatever. You feel the same. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Whatever. You caught my eye. Whatever. Should I cross that line? I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever.
dneska som spravila z jahôd koláč, pretože mám veľa domácich jahôd z tých mojich, koľko mám, 6 kričkov a kopec jahôd, normálne na koláč som špinavá, pretože teraz som išla oberať jahody, že čo tam ešte teda je po včerajšku, čo som včera oberala, a zas mám plnú misu jahôd, takže ešte bude nejaký iný koláč, alebo neviem čo s tým, alebo to len tak zjeme. Ja si to dávam aj na kašu, aj ráno, aj večer, keď si dávam niečo sladké a tak, ale neviem, je toho veľa. A je mi ľúto to dávať zamraziť, pretože tie mrazené už nie sú také dobré, ako keď sú čerstvé, takže skôr práve takto to vyjedať. Uvidím. Ešte som sa dnes tešila, že si dám melón, ale asi si dám teda aj jahody radšej ako melón. Večer k telke. Jahody so smotanou by sa hodili, ale to už zase večer k telke asi není najlepší nápad. Teraz sme sa boli prejsť s Frejou, to bola jej druhá prechádzka. Prvý deň sme to dali také krátke, asi 20 minút. Dneska trošku dlhšie, trošku. Oproti včerajšku dlhšie, asi 40 minút, čo je dosť pre ňu. Ale teda bavilo ju to, ona fur chodí, behá. Aj keď sme sa vrátili, tak nie, že by sa išla napiť a lahnúť, ale pokračovala tu v skúmaní, chodení, takže uvidíme, ako jej to pôjde ďalej. Zatiaľ je to v pohode, aj čo sa týka toho ťahania, alebo ako to nazvať, neťahá moc. Sem tam sa zabudne, niečo zbada, tak sa trošku potiahne, ale nie je to také hrozné, ako sme čakali. Takže hádam, to natrenujeme, akým z nej bude koník. Idem dnu tie jahody schovať. Rozhodla som sa z tých jahôd nakoniec spraviť takú niečo ako zmrzlinu a dreň, niečo medzi tým. Jednoducho som ich zmixovala s tým, že som tam pridala jeden celý cottage sír a jednu naberačku proteínu, nech to má nejaké bielkoviny. Mix, mix, potom som to dala len do nádoby a počas toho procesu mrazenia to zo dvakrát ešte premiešam. Nie je to naozaj také zmrzlinovejšie. Ak chcete, môžete nahradiť smotanou, ale ja som to chcela také zdravšie pre nás. Dnes sme same doma so sestrou a robíme si obed a ja som dostala na starost spraviť meso, tak som spravila takto meso. Dala som tam pesto, cibuľa, cesnak, taký základ. Iba to, čo sme mali doma, a trošku som to posypala parmezánom nakoniec, pretože ho bolo treba spotrebovať. A sestra mala na starost prílohu. Tak sa smejem, pretože odišla von strihať kvety samozrejme a takto to dopadlo. Takže asi povyberáme tu, čo sa bude dať zjesť, tu možno, a tento roh bude musieť ísť do koša alebo sliepka. V aute a musím sa vám ukázať, pretože som našla takéto cool okuliare doma, pretože som si nezobrala okuliare, pretože včera lialo, bola úplná búrka, hmla, všetko, takže slnečné okuliare bolo to posledné, čo by mi napadlo si zobrať k našim, takže som si ich nevzala, ešte som mala na sebe mikinu a ešte aj bundu. A dneska je krásne 23 stupňov, slnko svieti a my sme sa rozhodli so sestrou, že ideme na hrob starkému, pretože nedávno sme teda o neho prišli, ale teda už to bolo vekom, už bolo staručky a tak, takže v podstate už mu je asi lepšie. A ideme teda, rozhodli sme sa na hroby, dnes je sobota. Najskôr sme išli tuto do kvetinárstva, pretože u nás v dedine je takéto obrovské kvetinárstvo. Kvetinárstvo, už to je skôr teda záhradníctvo, povedzme. Bolo to maličký podnik, postupne sa to zväčšovalo. A teraz tu dostávali obrovitanské parkovisko a už je to normálne proste ako oby alebo niečo v maličkej dedine. A ukážem vám, čo sme teda nakoniec vybrali. Motali sme sa tam hrozne dlho, nevedeli sme sa rozhodnúť, nevedeli sme, či je tam váza, či môžeme zobrať kvety nejaké do vázy, samozrejme teda umelé, alebo sušené, alebo niečo. Či máme zobrať nejaký veniec, najskôr sme chceli veniec, ale veniec tu vôbec nemajú, pretože nie je teraz obdobie na vence a tak. Takže ukážem vám aspoň, čo sme vzali. Otočka a vzali sme takto kvietky. Vzali sme nakoniec toto, pretože sa nám to obidvom páčilo. Sú to také umelé kvietky, ale vyzerajú naozaj reálne a dúfame teda, že tam bude vázička, do ktorej by sme ich mohli dať, pretože žiadnu vázu, takú, ktorá by sa nerozbila, sme nenašli v tomto záhradníctve. Chceli sme nejakú nerozbitnú, ideálne, ja neviem, nejakú kovovú alebo tak, ale nenašli sme, ale vzali sme ich aj tak, že dúfame, že tam bude. A potom sestra si vzala sviečku na balkón tu proti komárom.
A potom sme vzali takéto niečo. Kvetináčik. Kvetináčik. Umelý, čiže sa to nerozbije a je to takýto kvietok, ktorý tam dáme. On tam bude mať pravdepodobne vencov a všetkých takých tých klasických vecí dosť, takže niečo takéto, čo vydrží, bude to stále pekné a teda mne sa to tiež páči, aby som to kľudne aj domov dala takúto umelú rastlinku peknú. Takže uvidíme, to sme vzali a ešte sme vzali takéhoto vtáčika. Ten je taký pevný, nie je to drevo, chceli sme dreveného, že by mohol najdlhšie vydržať. Toto nie je drevo, neviem, čo je to za materiál, ale je to naozaj také ťažké, pevné, vyzerá, že je to nerozbitné celkom dosť, takže sme vzali vtáčika. Mali ešte čierneho a bieleho, nám sa páčil najviac tento hnedý. A ja som si vzala ešte tuto, tohto blázna, pretože takúto farebnú kombináciu ešte nemám, sa mi páčil. Nenašla si margaretky? Ja maličké mali, tak som ich nekúpila. No, takže margaretky nebudú. Môžeme ísť. Sme na salaši Bárdy, pretože brat sem nosí ryby a my máme cestu okolo, tak sme sa tu stavili na obedovať a majú tu kopecka nejakých zvieratok. Akurát ide kačka, ale tu sú rybníky, kde sú teda pstruhy od nás z našej firmy a inak nájdete aj kopec iných zvieratok. Všetko som vám natočila, pretože my sa tu prechádzame už 15 minút. Super, hlavne ak máte deti, môžu sa tu vyblázniť, pobehať, sú tu všelijaké teda preliesky a tak. Majú tu kozičky, majú tu ovečky, môžu hladkať, mačičky, lamy sú tu, potom sú tu poníky, môžu sa povoziť na nich. Dobré jedlo, boli sme veľmi spokojní, ja som si dala kurací steak plnený sušenými paradajkami s pečenými zemiakmi. Veľmi dobre a sestra si dala pstruha. Nášho s batatovými hranolkami a taktiež výborné. Aj hranolky, aj pstruh a ešte k tomu bol taký dressing s kôprovou omáčkou, s kôprom. Vyzeralo to ako kôprová omáčka, preto mi to napadlo. Bielý dressing s kôprom, tiež výborné. Takže odporúčam, ak budete mať cestu okolo, nachádza sa to za Rajcom. A teraz to obchádzame tak zozadu, tu sú ešte nejaké húsky, kačky, smiešné kačky farebné. A tam sú dokonca malé, neviem, či ich vidíte. Poprestrihávam vám to tu s ostatnými vecami, ale vzadu vidíte, že je tu trampolín a tam už sa nejaké deti vozia na tých poníkoch a naozaj vyhranie kopec, takže ak budete mať cestu, odporúčame. It's all in a flower lane, the sun.